Follow-up je pri predaji kľúčový. Predávať bez neho je ako loviť ryby bez udice. Follow-up je aktívny postup, ktorým sa udržuje komunikácia s potenciálnymi klientmi alebo zákazníkmi po prvom kontakte. Je to spôsob, ako budovať a upevňovať vzťahy, získavať dôveru a posilňovať vašu pozíciu na trhu. V skutočnosti je to jedna z najdôležitejších vecí, ktoré môžete robiť pre svoj obchod. Napriek tomu ho obchodníci a teda aj realitní makléri zanedbávajú či úplne ignorujú. Dovoľte mi predstaviť vám maklérov, ktorí budú účinkovať v našom príklade. Klára je úspešná realitná maklérka s výnimočnými komunikačnými schopnosťami a dlhoročnými skúsenosťami. Vyžaruje sebavedomie a odbornosť. Naopak, Jano je priemerný realitný maklér, ktorý má potenciál dosiahnuť väčšie úspechy, ale nie vždy preukazuje iniciatívu a odhodlanie v práci. Obidvaja makléri dostali dopyt od klienta na nehnuteľnosť, ktorá už nie je voľná. Poďme sa pozrieť na to, čo s tým naši makléri urobili. Náš maklér Jano klientovi odpísal, že dopytovaná nehnuteľnosť už nie je k dispozícii. Klient mu neodpísal a maklér Jano už o ňom nikdy viac nepočul. Klára postupovala inak. Najprv klientovi zavolala, že dopytovaná nehnuteľnosť už nie je k dispozícii. Opýtala sa ich, čo hľadajú. Po telefonáte im poslala e-mail s aktuálnou ponukou nehnuteľností, ktoré by im mohli vyhovovať. Neskôr klientovi zavolala, aby zistila, či sa im niečo z ponuky zapáčilo. Zistila, že to ešte nie je ono a poslala im ďalšiu ponuku. Tam si už klienti vybrali a tak si dohodli obhliadku nehnuteľností. Klára bola s klientami stále v kontakte, až našli nehnuteľnosť, ktorá sa im páčila a rozhodli sa ju kúpiť. Klára pomohla nájsť klientom to, čo hľadali a dotiahla obchod až do úspešného konca. Poprvé, umožňuje udržať klienta na správnej ceste. Keď maklér neustále komunikuje a poskytuje relevantné informácie, klient sa necíti opustený a stále je motivovaný pokračovať v procese hľadania nehnuteľnosti. To pomáha zabrániť klientovi, aby sa obrátil na iného makléra alebo sa rozhodol vzdať hľadania. Po druhé, follow-up pomáha identifikovať zmeny v potrebách klienta. Často sa stáva, že klient si v priebehu času uvedomí, že jeho požiadavky sa zmenili, alebo sa objavili nové priority. Aktívny follow-up dáva maklérovi možnosť tieto zmeny zachytiť a prispôsobiť svoje ponuky a odporúčania podľa aktuálnych potrieb klienta. Po tretie, follow-up je kľúčovým prvkom pri budovaní dôvery a dlhodobých vzťahov. Keď klient vidí, že maklér si dáva záležať na jeho potrebách a stará sa o neho aj po uzatvorení obchodu, vytvára sa vzťah založený na dôvere a spolupráci. Tento druh dôvery vedie k pozitívnym odporúčaniam a dlhodobej vernosti klienta. Follow-up je kľúčovým faktorom úspechu realitného makléra. Umožňuje totiž udržať klientov angažovaných a prispôsobiť sa ich potrebám. Takto si maklér môže vybudovať silné vzťahy založené na dôvere a spolupráci.